Ahojte, tak vás vítam pri stretchingu, ktorý je pre niektoré z nás na súši pod strachom, ale vo vode to bude úplná lahôdka. A to prečo? Pretože stretching, ktorý vlastne slúži na uvoľnenie svalov, ale natiahnutie šliach, niekedy na súši dosť citlivé a nepríjemné, tak vo vode voda má je to odľahčovacie médium, kde vlastne ten stretching je príjemný. Voda nás brzdí, aby sme neprešvihli ten pohyb do extrému a zároveň nás hladí pri tom pohybe a uvoľňuje, prekrvňuje a robí nám dobre na náš dých, na postavenie nášho tela a vôbec celkovo. Takže poďme na to. Vždy pri stretchingu sa zastabilizujeme a rozdýchame sa. Dáme si stôl trošku rozkročný a ideme. Otvárame sa. Nádych, výdych, lahučko. Sa rozdýchame. Už aj tu stretchujeme. Nádych a dýchame do bránice a výdych. Lahučko. Nádych. Výdych. To by sme mali robiť pri každom nejakom vstupe do bazéna. Nádych. A výdych. Teraz nádych. A výdych. Začneme dolnými končatinami. Ale v podstate pri každom tom strečovacom pohybe sa uvoľní alebo dáva do rovnováhy, pretože sme si hovorili v minulých častiach celé telo. Takže poďme na jednu končatinu. Aj keď nás to trošku balansuje, cítite, ktoré svaly máte skrátené, ktoré napravujete, ktoré vám zapínajú, ktoré vlastne máte poskracované počas vášho celého dňa. Na druhú nohu môžete niekedy chytiť až prst, pozor, ale voda, keď uvoľníte ten stretchový pohyb a zase dostáva do pohody, Tak, na jednu nohu a zase na druhú nohu. Výborné. To isté spravíme z tejto polohy a ideme dozadu. Ako baletky a trošku tam vydržíme. Pri tých stretchovacích pohyboch vydržíme v tej konečnej fáze aspoň pár sekúnd. A zase zastabilizujeme sa na tej jednej dolnej končatine a zanožíme. Ďalším zvukom bude ten, ktorý poznáte. Keď nejaký šport robíte a idete sa stretchovať, chytíme sa za členok a zanožíme a spojíme. Keď máte možnosť sa pridržať niekde okraja bazéna, keď to urobte. Úžasné v tej vode. Ťaháte, ale je to akože oproti tomu stavu na súši oveľa jednoduchšie. A čo vy na to? Teraz to urobíme tak, že budem k vám. Ja sa oprem o kraj bazéna, spravím roznožku, ako keby tak, nohy od seba a stretchujem. Niečo také to môže nahradiť, keď sa okrem bazéna, spravím roznožku a ťahám sa do vody. Niečo tak. Ale spravím niečo tak. Na jednu nohu držím sa a čakám počuť. Môžete sa ponoriť. Dôležitý je ťah a krok, čiže na vnútornej strane strhu. Na druhú stranu vo vode som si vymyslela jednu takú vec. Viete, čo je hĺbkovitý sval, ktorý máme skrátený presudený. A ako sa stretchuje na suši, tak to spravíme aj v bazéne. Nohy pokrčíme v kolene a členok si oprieme ako v takom polosede o naše stehno. A tlačíme koleno do strany.
ako keby sme, a chceme sa predkloniť. Držíme druhú stranu, koleno, dáme od seba, členok dáme ako keby na naše kolienko, otočíme a držíme. Budete cítiť ťah v vašom zadečku, ktorý ide až do stehna. Vydržte, je to vynikajúce na ten náš vrškovitý sval, ktorý nám môže evokovať aj ischias, teda žarovanie ako keby z krížov do celej dolnej končatiny. Takže to by sme mali. Teraz sa rozkročíme a ideme na horné končatiny a kríž. Tak, ako sme rozkročení, spravíme si takové koľko nás to pustí. A ťaháme sa za tou končatinou, ktorá je vzadu, za touto. Najideálnejšie je, keď zostávame v tejto pozícii. V tejto pozícii vlastne robíme aj už cvičenie na rotáciu krčnej chrbtici, aby nám zostala stále v tejto pozícii, čiže rotujeme. Rotujeme krčnú chrbticu bez toho, že by sme ju nejako lámali do strán a rotujeme ju cez načrevie. Vlastne. Naťahujeme si svaly a zároveň robíme dobre krčné chrbtice. Ďalším cvikom na horné končatiny je to, že si predstavte, že si ich spojíme si ich vzadu, za chrbtom a budeme ich dávať hore. Voda nám ich nadľahčuje. A držíme. Snažíme sa neísť veľmi do predklonu, ale ťaháme ich čo najviac. Koľko vám to dá? Tak, uvoľníme. Aby sme ich uvoľnili, budeme pokračovať s jednou hornou končatinou. Do jednej strany držíme a dobre. A naspäť. Vlastne. Dozadu. Uvoľňujeme rameno a lopatku dávame dozadu a naspäť. Tým, že sme ponorení vo vode, rameno je krásne uvoľnené, nejde proti gravitácii, takže urobíte dobre celému ramennému chrbtici. A znova. Dozadu. Lopatku ťahám dolu, ruku dolu a naspäť. A znova. A naspäť. Skúsime si uvoľniť trapézy, a to tak, že držíme sa, ruku dáme týmto spôsobom pod vodu, skúsime sa ruku necháme plávať v tej vode, neťaháme ju dole, necháme, ako nás to pustí. A na druhú stranu, prsty hore, otvoríme a držíme. Ďalším cvikom, takým tým, by som povedala, krásnym stretchingovým a uvoľňujúcim, je prúženie dolnej končatiny do strany a späť. Dopredu, do strany a späť. Tento cvik je úplne bezpečný vo vode. Niekedy nám robí problém, rozpohybujeme svoje klody bedrové, ktoré sú veľmi dôležité. Na suši je to trošku problém. Tak. Ešte zakrúžime pandou. Skúsime sa stabilne postaviť a ideme. Krúžime do jednej strany, do druhej, týmto smerom a naspäť. Výborne. A ešte spravíme také pohybovacie cvičenie. Jedna a druhá. To je ako keby sme do jednej strany
Na druhej strane. A ideme. Tu sme pripravili trošku aj rýchlosť, vôbec to nevadí. Skvelé. A vy ste úžasní. Dúfam, že vám to niečo dalo. A ja sa budem tešiť na ďalšie naše stretnutia, pretože s vami som zistila, že tá voda je naozaj úžasná vec. Majte sa krásne.